Так, женщина, которая никому сейчас он крестьян на вечном веку, седаме. Короче, несколько, да, седаме, то мы позирать мое осредечко, а не тикток. Úvode tohto listu by som ťa chcela v mene celej našej rodiny srdečne pozdraviť. Môj otec je totiž alkoholik a ja som alkoholik. Ja s rodinou už nemáme piču, s pozdravom pič a na tieto dvere zaklopem. Do piče pôjdem. Co vybruješ? Haló? Pisář, já nejsem žádná máma. Vezmu mobil a jdu do prdele, čus. Ubudrž. Tady jsou. Mám pizzu. Co to? Co tady dělá ta pizza? Jméno město zvěra. Ne, kamaráde, nedělej to prosím tím restauraci se spojí z Lesna. Já si jako, že mám pěkný sesky, ale myslel jsem... Nic, bombi. Kamaráde, nedělej to prosím, tím restauraci se spojí z Lesna. Já si jako, že má pěkný sesky, ale myslel jsem to tak, že umí hezky mluvit ses. Ty jsi bombi, jsi podár. Ty jsi bombi, jsi ků. Ty jsi bombi, jsi pop. Jde vozík s jedlom. Pečivo. Kafu, kafu. Kafu, kafu. Co je to za kafu? No prostě kafu. Ubudeš! Já se docela bojím! Já hodnej, nestřílej, nuta! A tě to vyhodíš z pokoju a tam... Pane bože, bereš nějaký drogy? Jsi světák, jak pneumatika. Kakala Anička na větvičce hovno jí. Tam, že toto je ináč reálne pravda. Keď vydáte na to moje video like, tak k vám o 3.15 príde jeden robot, ktorý vás... Toto je ešte tak potrebuje veľa teba ležať. Tak bude vedľa teba ležať, kamo. Ja vždy tak spím, že pri toto, pri steneč a keď sa otočím, tak tam... I mám otvorenú plošinu. Ja by som sa tam pozrel, tam by o 3.15 ležal. Opakuj! Opakuj! Po mne! Nechce sa mi. Môžeš mi říct, jak sa řekne anglicky, milujte? To 69, tak to 69 to ide. Jožko sa pýta mami. Mami, prečo sa papá svietlo? Mama mu odpovie. Ale veď svietlo sa nepapá. Prečo sa to... Ja už viem, čo to je, to sa nemôžem dať. Na chuj na pierdala ešte džíp, psychopatko jebana. Zajebať čikopa, kurva, v web. U nich to iné znamená. U nich to neznamená škaredé. Rúže sú rudé, dělám si jen srandu. Tak poď ti svíňo z Kauflandu. Když už jsem pořádně mokrá, tak se ještě projedu na banánu. Tahle paráda vás vyjde na 100 kun za osobu. Když už jsem pořádně mokrá, tak... More Rudo, mám hlad. More Gebo, já taky. Tuk, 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 kdo je tam? Tvůj... Oh no, I've crashed the car, not again. I need to call the ambulance. Call me when you want, call me when you need. Come in the bar. Oh no, I've crashed the car, not... Počuješ? Čo zás? Objednávam niečo na Olovran. Čo si dáš? Čo je to Olovran? Ty nevieš, čo je Olovran? Nevím. To je niečo s Olovran? Olovran je všetci k obedom a večerom. Takže svačina, jo?
Myslíš svačinu? Svačina je do obeda. Ty nie olovran, tu ješ? Tak mi proste niečo objednaj, ty vole. Čo? Počuješ? Čo zás? Kamo, máš nejaký problém? Áno, mám. Aký? Stratil som Airpodu. Že Airpodu? Mal si ma nájsť hneď, keď si v parku dopočúval. Oh no, I crashed the car, not again! I need to call the ambulance! Call me when you want, call me when you need, come in the barn! Prší stále leje, kapku vína nalejeme a pojedeme maximálně do prdele. Dokážeš zadržet dech a dát čeho. Jdem hleď. Čtu trápné vtipy od fanoušků. Dokážeš zadržet dech? Pičo, Karlo. Čau, zlato. To si neškrt. Tu. Chod do píce. Neuveríš, čo sa mi stalo. Čilujem si na dovolenke, chvíľu sedím, chvíľu ležím. Cestou na pláž som vošiel pekné holke do výťahu. Chcel som zaujať od prvej vety. Čauko, máš rada čoko na plne. Ani neviem ako. Vonku sme sa asi 2 hodiny len tak spontánne objímali. Išli sme do baru a boli sme celkom v nálade. Hovorím, idem vybrať peniažky. Tu vyberám peniažky. Tu som zistil, že už nemám peniažky. Išli sme ku mne na izbu a keď sme boli v najlepšom, niekto vošiel do dverí a ja že... Neuveríš. Pokud jste na Slovensku a volá vám neznámé číslo, znamená to, že vám volá SCP Jaromír Soukup a to je Černý humor part 11. Víš, s čím si děti hrají na kolejnicích? S vlastním životem. Peter, ty jsi tak sprostý, a že mi z toho fyzicky zle. To mi hovorí každý. A 20 let se geologové v ruském kloskem. Víte, čo znamená? Český vlaky majú ale samozrejme aj řadu výhod. Třeba sebe vrahové častiež prežijú, pretože vlak proste nepřijede. Jestli teď vidíš tohle video, tak je to znamení. Když sa podíváš dolů, není tam vôbec nic napsanýho, nejsou tam žiadny hashtagy. Zítra, až sa probudíš, budeš mít nejlepší den svojho života. Tvoj život sa změní k lepšímu. Všechno, co si kdy chtěl, si v tobe najde cestu. A jediný, co musíš udělat, aby se ti to splnilo, je dát follow, like a poslat. Hej, Jožko sa pýtá mami. Mami, prečo sa papá svet? Mama mu odpovie. Ale veď svetlo sa nepapá. Prečo sa to pýtá? Pýtáš. Jožko. Hej. Môžeš mi říct, jak sa řekne anglicky, milujte? Ja som počul sused. Poďme zistiť, či máte niktofóbiu. Ukážem vám 5 fotografií. Ak sa budeš báť, ja teda ten do konca, tak by si mohol mať no, niekto. Ja sa nebojím. No ukazuj tie videá. No, uj. Ty kokos. Tam by som nežil. Kámo, nerob. A Miky? Kámo, ja mám husiu kožu z imobiliálky. To by som nechcel, aby sa mi stalo. Kámo. Pokiaľ mám teraz reálne, ja mám také zimomriálky a ešte aj husiu kožu, že... Ježiš. A teraz sa mi začal nalada. Opa. Opa. Toto video není pro slab.
Kamoši, nebojte sa, toto vôbec nebude strašidelné a bez randy. Tu prebehne taký skeleton. Toto je dobre. More. Mapko zoberie more Sprite a more bium. Haló, jó napot kívánok. Jó napot kívánok. A kutyáki iránt érdeklődni. Magiat ide vagyok. Igen. Több is telefonált? Igen. Te most jesz itt a tovább všetko. Čo sa stalo tu? Keď sa mi to videjko páčilo, dajte like, odber. Skutočné živé auto? Mercedes vytvoril auto budúcnosti, z ktorého ti padne sánka. Mercedes Vision AVTR je koncept vytvorený podľa filmu Avatar a budeš šokovaný, čo všetko dokáže. Je pravdepodobné, že takto budú vyzerať auta budúcnosti, tak sleduj a daj follow pre podobne zaujímavé videá.